Oravský triatlon bol aj tento rok úspešný. Jeden z najnáročnejších európskych triatlonových pretekov, Orava Men, písal svoju piatu kapitolu. Slovenskí a zahraniční pretekári si zmerali svoje sily v troch alternatívach, ktorými bola dlhá trať polovičného Ironmana, krátky triatlon a štafeta. Približne 500 súťažiacich z 13 krajín sa postavilo na štart najobľúbenejšej oravskej triatlonovej súťaže. Medzi mužmi nechýbalo ani takmer 150 ženských pretekárok. Doslova nadľudské výkony podávali triatlonisti v náročnom teréne a horúcom počasí. Podiatie dopadlo fakt veľmi dobre, množstvo divákov, spokojní pretekári, veľmi ťažká trať, šikovní fakt bojovníci pretekári, takže bolo to veľmi dobré. Tento rok sme vlastne pristúpili k variante dvoch tratí. Bola tam kratšia verzia pod názvom Orava Man Short. Bola tam tá hlavná kategória, čo je hlavný Orava Man. Ten má parametre stredného triatlonu, čo sú 2 km plávania, 90 km cyklistiky, 21 km behu. A krátka trať je zhruba polovica, kde je 1 km plávania, 37 km cyklistiky a 14 km behu. Prevýšením je Orava Man možno bez vedľajších nadsázok označiť za jeden z najťažších pretekov v Európe, pretože na tej dlhej trati máme prevýšenie 3300 metrov, čím sa dosahujú časy zhruba hodinu a pol pomalšie, ako sú na bežných tratiach na rovine. Takže naozaj Orava Man je veľmi ťažký a tohoročná trať prevedla všetkých zúčastnených a bola najťažšia za všetkých 5 ročníkov. Tohto ročníka sa zúčastnili kvalitnejší pretekári zo zahraničia. Tá slovenská účasť, myslím, že bola dobrá. Tento pretek sa posúva do skutočne európskeho, minimálne európskeho rozmeru, keď nie svetového. Prvenstvo získal minuloročný víťaz Španiel Marcel Zamora. V súčte plávania, cyklistiky a záverečného behu dosiahol čas 5 hodín a 11 minút. S vysokým 20-minútovým náskokom predbehol Nora Gudmunda Snilstveita. Tretiu priečku obsadil Američan Jess Wondrczek. Najlepší spomedzi slovenských pretekárov Jozef Rábel sa umiestnil na 5. mieste. Tento rok som si zapamätal, že pred rokom bola posledná časť behu dolu s jazdovkou a to bolo odlišné, na čo som sa mohol pripraviť. Ale je to tu úžasné a veľkolepé. Nie je to ani pretek, ale skôr party. Také rodinné, priateľské a všetci ľudia sú veľmi šťastní. All people is very happy. Well, I've never been to Slovakia before, so it was my first time. Nikdy predtým som nebol na Slovensku. Toto je môj prvýkrát a bol som veľmi nervózny, keď som videl video o súťaži Orava Man, ale potom som bol veľmi zrušený, lebo to bolo pekné. A najviac som si užíval beh. Páči sa mi ako aj ten výhľad na vrchole. Tento pretek je úplne úžasný. Hovorím už dávno, že Orava Man nie je triatlon, Orava Man je Orava Man. A preto som sa zúčastnil zatiaľ úplne každého ročníka. Trať bola urobená tak, že bola pridal Peťo nejaké kopce na trať, ale áno, z cyklistického hľadiska bola ťažšia. Na behu mi to ani nepripadalo ťažšie, pretože predsa pri tých kopcoch si človek, dá sa povedať, že oddychne. Výborne si počínali aj oravskí triatlonisti. Tomáš Pukaj z Dolného Kubína skončil celkovo na 10. pozícii. Eva Brečková z Eška Orava Man si vo svojej kategórii odniesla striebornú medailu. Niektorí oravskí športovci sa súťaže zúčastňujú pravidelne každý rok. Tak ja som tu vlastne každý rok. Dvakrát som bola doteraz celý a dvakrát štafetu beh. Ten začiatok je vždycky taký akože dobrý a potom hlavne na konci bicykla je to ťažké, lebo už človek má v nohách veľa a takisto ten koniec behu je taký, že už sme chceli všetci asi koniec. Ja som sa práve zúčastnil už 5. krát, vlastne každý rok som tu bol a tento ročný bol pre mňa asi najťažší, nakoľko ani som nemoc nepotrénoval. Ten záverečný výbeh kilometrový, bol tam vlastne ešte pridaných 250 metrov prevýšenia, tak to bolo hodne náročné potom z behu z Lučnej. Nohy boli úplne vybité, takže to bolo naozaj ako poriadna dávka pre pretekárov. Medzi štafetami vyhrala mužská zostava Dream Team a v ďalšej kategórii ženské zoskupenie Onda 3. Najvyšší vek mala zostava Baupak so zároveň najstarším pretekárom podujatia Jánom Čerepanom. Bolo trošku teplejšie, ale niečo nádherné a doporučujem to každému jednému, ktorý
prezentuje nejaký šport, cykloturistiku, alebo ja neviem, behanie pre zábavu, alebo aby sa tohoto podujatia zúčastnili, pretože to je fantastická atmosféra, fantastickí ľudia. Okrem sprievodných podujatí, kultúrnych vystúpení či detských pretekov pripravili organizátori tento rok aj nezvyčajnú atrakciu, akým bol 5-krát Orava Men. Zostava Peter Paľa, Jaroslav Hýzl a Jozef Vrábel počas 5 dní zvládli trať, na ktorej prekonali celkovo 10 kilometrov plávania, 450 kilometrov cyklistiky a 105 kilometrov horského behu. Spolu prešli 16 500 výškových metrov. A to, či niekomu včera robilo problémy za jeden deň zvládnuť, dobehnúť do cieľa, my sa tým trápili 5 dní po sebe, takže je to taký odkaz, že kde je vôľa, tam je cesta. A to sme chceli vlastne motivovať ľudí, že proste netreba sa báť, treba len mať svoj cieľ, ísť za ním a vtedy sa to všetko dá. Pokiaľ človek chce, dá sa robiť naozaj veľké veci. Zo Zuberca pre televíziu Oravia, Monika Huráková.